Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Minister vnútra Slovenskej republiky a predseda koaličnej strany hlas SD Matúš Šutaj Eštog apeluje na predsedu Slovenskej národnej strany a podpredsedu parlamentu Andreja Danka, aby spory medzi ním a poslancami Národnej rady NR Slovenskej republiky okolo Rudolfa Huliaka, nezaradený, vyriešil. Post predsedu Národnej rady Slovenskej republiky podľa neho naďalej patrí strane Hlas SD a na novembrovej schôdzi budú žiadať, aby bol nominant strany na post zvolení. Opozičný líder progresívneho Slovenska, PS Michal Šimečka, pripomenul, že vláda odkladá niektoré hlasovania a traja koaliční poslanci zablokovali parlament. Politici to vyhlásili v diskusnej relácii TA3 v politike. Každý si nesie zodpovednosť za svoj poslanecký klub, toto je zodpovednosť strany Slovenskej národnej strany, ak sa nejaké veci budú diať u nás, vyrieším ich ja ako predseda hlasu, vyhlásil Šutaj Eštok. Zároveň si myslí, že diskusia o zmene volebného či politického systému, ktorú v sobotu 9.11. načrtol predseda vlády Robert Fico, Smer SD je možná opozičný poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Šimečka zároveň kritizoval konsolidáciu verejných financií. Vyhlásil tiež, že niektoré sociálne opatrenia zaťažujú štátny rozpočet, na čo Slovensko finančne nemá. Napríklad by sme nešli plošným dotovaním cien energií, zdôraznil, Šutaj Eštok tiež uviedol, že vláda plánuje prepustiť 10% štátnych zamestnancov, nájde ich podľa neho v Bratislave. Šimečka vyhlásil, že prípadná spolupráca PS s Ivanom Korčokom je rozhodnutím bývalého kandidáta na prezidenta a nebude za neho hovoriť. Korčoka ako vnútrostranícku konkurenciu nevníma a jeho snahou je získať prehnutie ďalšie silné osobnosti. Minister vnútra zopakoval, že minister zdravotníctva Kamil Šaško, hlas SD, má jeho podporu. Lekárom podľa neho ide predovšetkým o vyššie platy. Šimečka si myslí, že Šaško v téme odchodu lekárov nerobí dosť. V tejto situácii sa má vláda s lekármi podľa neho dohodnúť a memorandum nemala porušiť.